Chcel by som sa s vami dneska podeliť takými myšlienkami, budú to dve myšlienky spojené s dnešnými čítaniami. Začnem z listu svätého apoštola Jána. Začína sa to slovami: milovaní, pozrite, akú veľkú lásku nám daroval Otec. Obyčajne, keď sa rozprávame tak medzi sebou, keď hovoríme, že cítim lásku, že mám rád niekoho, milujem niekoho, manželia si povedia, že sa majú radi, že sa milujú. A Pán Boh nám dneska hovorí, pozrite. Ako by to bola ešte oveľa hĺbšie, oveľa viac. Nielen cítim, že Boh ma miluje, že teba miluje, ale Pán Boh, apoštol Ján mi hovorí, pozrite, ako vás Boh miluje. To je veľmi zaujímavé. Máme vidieť, všímať si a vidieť. Ťažko je vidieť, možno niekedy tak pozeráme na človeka, ktorý sa, keď je zamilovaný, troška tak inak sa správa. V tom jeho správaní to už si všímame, že je zamilovaný. Ale my máme vidieť lásku Pána Boha. Vidieť aj vo svojom živote. Že som milovaný Pánom Bohom. Nielen cítiť. My niekedy možno tak sa aj sťažujeme, že modlím sa, modlitba volá ako aj sucha, taká, hovoríme, nič z toho nemám, necítim Pána Boha. I tu nejedná sa o cítenie. Ale aby som videl lásku Pána Boha vo svojom živote. A potom ďalej. Aby iní videli tú lásku Boha vo mne. Keď sa dívam na druhého človeka, na rodičov, na deti, na tých deťoch hneď vidno, kto je otec, kto je matka. To si všímame hneď. Vidíme. Pretože tie črty sú viditeľné veci. Či iní ľudia, keď sa dívajú na teba, na mňa, či vidia Pána Boha. Ten človek neveriaci nevidí. Nevšimne si to. To pochopíme. Ale iný, druhý veriaci človek by mal vidieť vo mne, aj v tebe, obraz Pána Boha. Obraz Jeho lásky. Lebo voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme. Každý z nás má, každý pokrstený človek má pečať Pána Boha. Prvé čítanie nám dneska z knihy zjavenia apoštola Jana, my tam počujeme, že je veľký zástup pred trónom a baránkom. Kde sú zhromaždení všetci svätí v nebi. Tí svätí sú označení. O tomto označení čítame v knihe proroka Ezechiela, to je 9. kapitola, kedy Ezechiel má videnie, v ktorom mesto Jeruzalém má byť zničené a má byť zničený každý život, okrem tých, ktorí sú označení na čele znakom Pána Boha. Ten znak to bolo posledné písmeno židovskej abecedy, znak Tau. On pripomína znak kríža. I každý, kto bol označený tým znakom, mal prežiť v Jeruzaleme. Čo neznamená vôbec, že ti ľudia neboli hriešní. To sú ľudia vyvolení, ktorých Boh si vyvolil, ale to neboli ľudia hriešní. Lebo my niekedy máme takú predstavu, že svätosť, to je to, svätý človek, to je človek bez hriechu. To nie je pravda. Tá svätosť, ona spočíva v tom, i tu vidíme v knihe proroka Ezechiela, tam je to jasne napísané, že sú to ľudia, pre ktorých
všetko zlo, ktoré sa dialo v Jeruzaleme, každé zlo, každý hriech, za to všetko oni ľutovali. Oni sami tiež boli príčinou mnohých hriechov, ale sa spamätali. I tam je to obrátenie, že keď sa človek obráti na Pána Boha, hovorí, Bože, je mi to ľuto. Ja nechcem takto žiť, ja nechcem takto konať. Ľutuje svoje hriechy, je v ňom túžba zmeny, usiluje sa zmeniť vo svojom živote. A toto je svätý človek. Toto je vlastne ten svätý človek, ktorý sa pokúša zmeniť svoj život a ktorý pred Bohom s pokorou vyznáva tie svoje neprávosti, svoje hriechy. I to je také potešujúce pre každého z nás. Pretože všetci sme hriešní, všetci sme slabí. Ale máme tento prostriedok, sviatosť zmierenia. Ale nielen sviatosť zmierenia, ale aj doma, keď si aj teraz počúvate, jednoducho, aby sme vzbudili si lútosť nad svojimi hriechmi, nad svojimi slabosťami, nad tým, čo uráža Pána Boha. To je veľmi dôležité. A keď budete mať možnosť pristúpiť sviatosti zmierenia, aby ste to aj urobili. To sú ti ľudia z knihy proroka Ezechiela, ktorí sú označení tým písmenom Tau. My sme boli označení tým znakom vo sviatosti krstu. Je to nezmazateľná pečať, lebo je táto pečať je... Sme označení pečaťou, ktorá je krvou Ježiša Krista. Je nezmazateľná. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme. I tá Božia láska v našom živote sa prejavuje. A našou úlohou je, aby sme si všímali. Aby sme videli Božiu lásku. Ak nevidím, som slepý. Tak teda, aká je moja viera? Každý si povie, ja som taký hriešny, slabý. Áno, ja tiež som hriešny, slabý. Každý z nás. Ale či vidíš lásku Pána Boha vo svojom živote? Boha, ktorý je živý. Pretože máme slávnosť všetkých svätých. Niektorí možno pôjdu na cintorín dneska, zajtra, alebo ešte iný deň. Budeme pozerať na tie hroby, aby sme si tiež aj uvedomovali, že v srdci Pána Boha neexistuje žiaden hrob, že pre Neho všetci žijú. Oslavujeme všetkých svätých, ktorí už dosiahli slávu, vyvolených, tak ako vyvolený si aj ty a pozvaný, aby si bol svätý. Zamyslíme sa chvíľku nad sebou, či ja vidím vo svojom živote, či vidíš, brat, sestra, vo svojom živote lásku Pána Boha, či vidíš v druhom človekovi tie črty Pána Boha. Keď sa díváš na druhého človeka, či vidíš, že on je Božím dieťaťom takisto. Možno najskôr ti najbližší v tvojej rodine. Či to vidíš? Amen.